Drahí bratia a sestry, dnes máme v cirkvi spomienku na svätého Jána od Kríža, kňaza a učiteľa cirkvi, velikána, mystiky, obrovského, úžasného básnika španielského, ale najmä teda svetca, ktorý nám ukázal, čo je ochotný alebo čo je niekedy potrebné vytrpieť, aby sme zmenili seba, aby sme možno zmenili naše okolie, nenechať sa znechutiť ani vtedy, keď sa najviac nedarí, keď možno v cirkvi vidíme len chyby, ale on sám ostával stále verný Bohu a Pán túto jeho lásku, obetu, vytrvalosť prijal a vďaka nemu pretvoril životy mnohých reholníkov, najmä karmelitánov. Ale my sa poďme pozrieť na nášho Izaiáša. Ja sa veľmi teším, že už 3 dni po sebe môžeme čítať verše zo Svätého písma, zo 40. a teraz zo 41. kapitoly, pretože nám ukazujú, že Sväté písmo to nie je zbierka náhodných výrokov alebo veršov, ale je to veľmi premyslené, vedomé a ucelená zbierka toho, ako Boh sa snaží zjavovať nám ľuďom, zjavovať to, aký sme my, aký niekedy aj hriešný a neverný, ale zjavovať potom a hlavne seba samého a jeho vernosť a lásku. A tak sme videli pred 2 dňami to, ako sľúbi Izraelitom, že z toho zajatia, do ktorého sa rútia, ich on vyvedie, že sa na to môžu spoľahnúť. A keď tomu majú ťažkosť uveriť, tak včera až s takým, my sme mohli povedať, nepochopením v hlase, sme počuli, že čože, ja som Boh, pozrite sa okolo seba, ako môžete si myslieť, že ja to nedokážem. Pre mňa ako pre Boha je všetko možné, čokoľvek si zaumiením, to dokážem. No a po tejto takom udivenosti z tej neviery Izraelitov, ale za Izraelitmi musíme vždy vidieť aj nás samých, lebo my sme presne takí istí. Nenadarmo sa hovorí, že cirkev je nový Izrael a to naozaj často platí vo všetkom. Sme často rovnako neveriaci ako oni, nechceme uveriť Božím slovám. Tak z toho tónu akoby nepochopenia dnes sme počuli to, ako sa akoby Pán Boh, povieme, rozcíti. Vidiac tento náš strach a obavu z toho, že či budeme zachránení, či budeme spasení, to hovorí tak, ale vedia, som tvoj Boh, ktorý ťa drží za ruku. Neboj sa, ja ti pomôžem. Krásne slovo, neboj, že sa červíček Jakub, hrstka Izraela. Ja sám ti pomôžem, hovorí Pán, vykupiteľ, svätý Izraela. Dokonca vraví, ja urobím z teba mláďačku, neboj sa, budeš silný, budeš schopný ubrániť sa všetkým svojim nepriateľom. Z tej púšte, na ktorej si sa ocitol, z tej ničoty, tak z toho dám vytrisknúť riekam a premením to na nádherný les, záhradu. Čiže je tu vidieť tú obrovskú nežnosť, s ktorou sa snaží Pán prehovoriť k Izraelitom, ale tým pádom, ako som povedal, aj k nám, novému Izraelu. Preto žalm ospevuje túto zhovievavosť a milosrdnosť, ako je veľmi láskavý. To, keď sa rozprávam s tretiačikmi alebo aj s prvákmi, ktorých učím druhákmi, keď hovoríme nejakú dobrú vlastnosť, vždy, a to som si teraz v posledných rokoch všimol, povedia láskavosť. Láskavosť je krásna, taká nežná, príjemná vlastnosť a je pekné, že náš Boh je i láskavý. No a v Evanjeliu, keďže Židia naozaj dlho čakali, kým tento Pán príde, Ježiš ohlasuje, že pozrite sa, posledný z prorokov, ktorý mal ohlásiť príchod Božieho kráľovstva, sa nielenže už narodil, ale už je tu, už ho ohlasuje, už je tu nový Eliáš. A tak, ak nám Pán dal uši na počúvanie, tak počúvajme, ako sa nám prihovára, dovoľme, aby premenil naše srdcia a možno, že mu buďme verní ako svätý Ján od Kríža, napriek protivenstvám, napriek mnohým znechuteniam, ktoré môžeme vidieť bohužiaľ aj v cirkvi alebo okolo nás. Boh je nad tým všetkým.
je nielen mocný a silný, ale zároveň milosrdný a láskavý. Amen.